Tu sme teraz, aby sme odprezentovali 10 kníh, ktoré vzniklo v ateliéri 305 na Vysokej škole výtvarných umení na katedre vizuálnej komunikácii v spolupráci s občianskym združením Anna Soft Litera. Je to už tretí ročník tohto krásneho projektu, kde vlastne študenti majú možnosť redizajnovať knihy finalistov Anna Soft Liter. Je to práve presne to, čo čitateľ vidí najprv, keď tú knihu vidí vo výklade knihkupectva alebo v poličke knihkupectva. A častokrát táto vizuálna stránka zaostávala za tou literárnou kvalitou. Študenti počas štúdia neprichádzajú často do styku s reálnymi projektami. A toto bola príležitosť, ako pracovať s existujúcim textom. Pretože je to tretí ročník, už sa začína odrážať na kvalite kníh, ktoré sú čím ďalej, tým viac zjednotené a mám pocit, že žiadna z kníh, ktoré tento rok vznikli, nešla pod našu hladku naozaj dobre spracovanej knihy. Vážim si to, že veľa z kníh je spracovaných ručne. Študent vstupoval ručne napríklad do spracovania obálky a vyskúšali si veci a prístupy, ktoré by neboli možné vo veľkonákladovej tlači. Ja som si vybral knižku Jaroslavy Blaškovej, To detsko je blázon. Knižku písala autorka vo veku 80 rokov, čo je takto divuhodné číslo. A je to vlastne spomínanie na jej detstvo. Tá kresba vznikla, ako ty si to kreslil, alebo si dal? Ja som sa snažil, ako dieťa. Hej, a prešiel si kresbu na škole? No, prešiel som. Dobre. A ja som sa inšpiroval pri obálke vlastne tou poslednou poviedkou knihy, kde tá hlavná predstaviteľka trpela takou fóbiou z toxoplasmózy a všetko sa snažila tak dezinfikovať v roztoku. A tak ja som takým istým spôsobom pristúpil k tomu názvu a snažil som sa ho rozpustiť. A potom vznikol tento výsledok. Je to vlastne taký náhľad do, by som povedala, že až intimného života dvoch ľudí vo väčšine prípadov, potom sú tam aj samozrejme iné vyjadrenia, metaforické a takto. A preto som si dala, preto som zvolila tento vyrezávaný lettering, pretože som chcela, aby tam bol ten prvok toho odhaľovania, akéhosi obnažovania. No a pod tým je obálka, na ktorej sú vtáčie stopy. Tieto dve, voda a vtáčie stopy, hlavne vták škorec, mi prišli ako najvýraznejšia metafora, najvýraznejší prvok tej knihy. Celú knihu som robil veľmi minimalisticky, použil som autorskú kresbu, teda svoju ilustráciu, ktorú používam aj vo vnútri. Je to ilustrácia konskej hlavy a časti ženského tela, ktorá sa spája tým dýchom toho koňa a vlastne tým ženskými ohambiami. Je to totiž príbeh mladého dievčaťa, ktoré až od svojho narodenia opisuje svoj život. Prechádza cez pubertu a veľký zlom v jej živote nastáva v okamihu, keď začne jazdiť na koňoch. A v tomto príbehu teda som sa inšpirovala teda na obálke rentgenom. Tak to vypadá ako keby celá tá knižka, keď sa otvorí. No a vlastne aj s tým písmom som pracovala tak, že som sa inšpirovala čisto rentgenom a aj to písmo, aj tá ako keby usporiadanie písma a veľkosti. Tá kniha, ktorú som ja ako keby obdržala, tak tá kniha bola taká, že veľmi veľa informácií a veľmi veľa príbehov sa tam dialo. Ale nebolo to také, keď som to čítala, tak som potrebovala také aj pauzy, ako keby. Tak vlastne ja som v tých knihách, ja vám skúsim nejak to ukázať, tak som ako keby aj to číslovanie pracovala s tým tak, že predtým bolo to číslovanie ako keby hneď na začiatku a ja som ako keby nabok dala to číslo, aby každý vedel vlastne, kde sa nachádza. Ja som mala knižku Záhada považského boha, ktorá vlastne rozpráva také príbehy alebo mýty z považia. Všetky tie príbehy sú veľmi sú vlastne v dedinskom prostredí, sú čiastočne také mystické, čiastočne sa tam nachádza humor a tak som sa snažila a vlastne v každom príbehu sa autor obracia naspäť do praveku, že nachádza tam nejaké súvislosti
konkrétne do neolitu, teda doby kamennej, tak som hľadala nejaký symbol tejto doby. Našla som kameň, ktorý podľa mňa úplne dokonale vystihuje celú tú knihu. Zaujal ma prvok hadia kože, pretože hadia kože sa vyskytuje v tejto knihe na kabáte, ktorý nosí otec. A táto hadia koža je len imitovaná, je to nejaký lacný kabát lesklý, taký nechutný. A mňa vlastne zaujal tento prvok, pretože si myslím, že celkom vystihuje aj tu jeho osobnosť, že on je síce grázel, ale ako aj tá hadia koža nie je 100% a na konci knihy sa dozvieme, že má aj city, predsa len. A na obálku som použil fotografiu muža a jeho odhalenú hruď a chrbát, pretože som potreboval dostať niečo naturalistické. Ja som redizajnovala knihu Pavla Vilikovského Prvá a posledná láska. Táto kniha sa skladá z dvoch, dalo by sa povedať, noviel. V obidvoch novelách sa autor zaoberá pamäťou nejakým spôsobom. V tej prvej je to taká osobnejšia rodinná pamäť, kdežto v tej druhej je to kolektívna pamäť alebo spoločenská pamäť. Ja som sa snažila na tej obálke spraviť ako keby takú hru, takú nejakú vizuálnu šifru, lebo mi to prišlo, že to je vlastne obsahovo sa to viaže aj na tú jednu novelu, aj na tú druhú a spolu možno to odpovedá na otázku, že o čom je tá láska, o ktorej autor píše. To je podľa mňa správne, lebo my nevieme, ktorá je posledná láska. Ja tiež neviem, no takže... Pre mňa je ten príbeh v niečom taký ako keby banálny a strohý, že je to taký stereotypný príbeh o mladej žene, ktorá zase zároveň zažíva nejaké výnimočné životné situácie. A možno takým môjim hlavným motívom je fotka od Petra Sita. Tu to je. A práve tá fotka bola pre mňa takým vodítkom a takým vysvetlením tých vzťahov v samotnej knihe, že vlastne na fotke je zátišie dvoch pohárov a práve tie dva poháre môžu byť aj takou metaforou medziľudských vzťahov, ale zároveň to môže byť len ako keby nejaké banálne proste zátišie, len dvoch pohárov na nočnom stoliku. Pre mňa ako keby takým zlomom v knihe je práve, kde sa tá fotka opakuje znovu. Je v strede. A to práve možno čitateľ, keď bude čítať, tak si všimne ten rozdiel v tej fotke a možno pochopí. Budú na prieskume v našom ateliéri 305 na Droletárskej ceste 44 a prieskum bude 15. mája do 17. mája od 9. do 18. Nevznikol by tiež tento projekt bez Anna Soplitera a nevznikol by bez podpory nadácie Tatarbanky. Ďakujeme.